Často dostávam otázku, ako je možné, že ťaháme káble aj v zime. Odpoveď je veľmi jednoduchá. Treba čítať katalógový list výrobcov káblov, kde sa jasne dá dočítať, za akých podmienok je možné káble ťahať. Z čoho nám vyplývajú tri možnosti. Buď je nad 5 stupňov a kábel má nad 5 stupňov a tým pádom môžeme veselo ťahať. Pokiaľ je na stavbe pod minus 5 stupňov, tak tam ani nelezeme, zostávame doma pod perinou. No a tretia možnosť, keď je od minus 5 do plus 5, tak platí podmienka, že kábel musí mať aspoň 5 stupňov. A na toto používame naše špeciálne patentované zariadenie Hotbox, ktorý sa stará o to, aby sme mali káble vždy pripravené na ťahanie, aj v podmienkach, keď máme teplotu pod 5 stupňov. Je to sofistikované zariadenie, v ktorom udržiavame káble približne tak na 20 stupňoch. Takto v podstate minimálne 24 hodín pred pokladkou káblu tu máme uložené káble a tým pádom sú stále pripravené na ťahanie. A môžem vám povedať, že nie je lepší pocit ako v zime držať teplý kábel.